Ahoj Kim, nakoľko si dožala veľký úspech u nás na čete, tak by som chcel, aby si sa chlapcom trošku predstavila. No, tak ja som Kim, mám 21 rokov. No a čo, o sebe mám niečo povedať, alebo... Napríklad tak, že ako to máš rada, kde všade máš piercingy, kde máš tetovania. Oni keď zákazníci sa pozerať. Nevadí. No, ja, ako to mám rada? Najradšej som na vrchu ja, ale zadkom k tebe. Aby si vedel. Ja dám ono, do zrkadla sa vidím. No, zadoček, môžem tiež zo začiatku, to bolo, už teraz viem, že aj tam sa dá nájsť tá rozkoš. Ukáž zadoček, prosím ťa. No, páč sa. Ešte, ja som sa pozeral, nie telefon, ty čo si robíš? Dobre, áno. Nie som pripravená na tento rozhovor. Nevadí. No, a piercingy mám momentálne len v uchu, na popku a na šuške. Tam to ale veľmi bolelo, chvíľu som aj mesiac som nemohla mať žiadny pohľadný styk, ale už teraz je to lepšie. No a čo by som ešte povedala, čo by si rád vedel? Som perverzný úchyla, ako či povedať. Áno, ešte by si mi mohla tetovanie ukázať, prosím ťa. Tetovanie? To nie je dobré. Nie, je to už staré, nie. Tak musím si to dať opraviť. Dobre. Ešte raz ten zadoček poprosím, lebo som sa pozeral očami, nie telefónom. No, zajtra si dám legíry, tak sa ukážem. Dobrý deň, prajem.